vítajte v ďalšom diele Resident Evil 7. V minulom dieli ste videli, ako sme bojovali proti pavúkovi Margaret. Bolo to trochu ťažké, ale porazili sme ju. A potom tam bol taký muž, ktorý sa volal Lukas, no ale predtým som ešte našiel ruku The Series 2 a ešte potrebujeme k tomu hlavu, ale Lukas uväznil Miu a Zoe a musíme ich zachrániť, tak ideme na to. A tento diel už je šiestý. Mám dosť nábojov. Asi aj. Alebo tam možno budú nejaké. No tú ruku ešte nepotrebujem. Ani toto. Ani toto. Alebo toto si ešte zoberiem. Fajn, môžeme ísť. Jú. Pekné. Radšej si vymením. Fajn. Áno, to rybezlové. Nealko pivo. Pane Bože. Blbé monstrum. Tuto jedna karta, tuto druhá. Tak, už ideme. Ideme na Lukasovú oslavu narodenín. Let's play, ako vo Five Nights at Freddy's, číka má ako tričku, alebo čo je to, let's play, ale nemá tam let's play, ale let's eat, a druhá to, číka má let's party, tak, takže, je to trochu iné. Máš pekná hudba, Lukas. Musíš nachystať kameru. Ethan. Ethan. Nebuď ako dievča. On má D series hlavu. To zaujímala. No, Ethan. That ain't special. This right here. Špeciálne je to, že si otrhneš nechty. Fuj. So Ethan, Ethan, you can crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. You wanna make that serum? Ooh, baby. You're gonna have to come through me. Fuck, smiešne rozpráva. Hovorím, idem na to.
fuck! No super, vybuchne mi to rovno do ksichtu. Tak, poďme ho zničiť. Možno tu budú nejaké škatule. Alebo aj pasti. Môžem si aspoň toto. Je tu jedna pasť. Ja toto nepotrebujem. Je tu pasť, takže radšej si na ňu budem dávať pozor. No toto tiež. Opatrne, opatrne. Podliesť to. No, toto asi nepodlaziem. Musím niečo zastreliť. Toto radšej tiež, pretože zabudnem, že tam to, že to tam bude. Aha, tu je tá polica toho trezoru. Juj, repair kit, môžem opraviť tú zbraň. A musím to spraviť rýchlo. Opatrne. Opatrne. Dobre, a teraz rýchlo bežať, než ma tie blbe monštra zabijú. Aha, som vonku. Teda ešte som vnútri. Teraz idem von. Tie jablka sú výborné. Dobre, teraz sa rýchlo skovať sem. Toto zobrať. A je to opravené. Toto nepotrebujem. Toto je pekná zbraň. Ešte lepšia než tam tá. Prepáčte, ale mi zabehlo. Zabehla mi slina. Tak, a môžem konečne zničiť toho bubsa Lukasa. Je to niekto? Počujem, ako sa mama s otcom hádajú. Smiešne sa hádajú. Tak, už sa prestali hádať. Ale čo sa postavím. Dobre, žiadne pasti tu nie sú. Tuto asi budú. Aspoň to nebola pasť. Toto bola pasť. Nič tu nevidím, a čo je tu?
Tiež nič, myslel som, že je to ventilácia. To... Dobre, pasti, myslíš, že ich nevidím? Toto radšej tiež. Fuj, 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 fuj! Bono, nemôžeš si brať jablka. Prepáčte, bol to len môj pes. Oh. Fucking password, right? Why don't you try 0814? No, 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 no. 0621. No, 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 it's 0514. No, on si vymýšľa heslo, aby ma dostal. Ja viem heslo. Asi je to toto. Zle. Toto bude pásť. A takže toto bolo zlé. Oh. Haló? Haló, je tu niekto? Hoci kto? Dobre, ktoré z nich je... No, toto. To som vedel, že to bude. No, už mám len posledné dva. First at niečo. Neviem, et. Aké et. Tak, ideme zase na vec. Fúj, kto to tu nechal? Blef. Zase toto, ja to nepotrebujem. Blbé náboje na plameňomet. Haló, je tu niekto? Hoci kto? Jaj! Bože, mal som zastaviť, pretože tu bola pasť. Blbé bomby! Už mám to... Musím odznova. Ako ich tam nainštaloval ten blbý Lukas? Ťažké, ťažké, ťažké. Zase budem čakať. Tentokrát sa to nestane. Predtým to tam nebolo. Ale no tak zase. Už
Táto zbraň je silná. On vôbec nevie, že viem, kde sú tie pasti. Aj tam. A tuto radšej nechám tak. Prosím, vybuchni, prosím. Nemám tie injekcie? Nie. Pretože tuto je. Max health. To sa bude hodiť. Musím to dať do škatule. Aj toto, nepotrebujem to ani toto. Počkať, kde mám tie červené náboje? Myslel som si, že som ich stratil. Tak poďme na to. Ideme na to. Haló. Monštierka. Vidím tu jedného. Počkať, dám dám radšej trocha svetla, pretože nič tam nevidím. Čo je toto? Čo je to? Realized color. To je na zbrani asi. Fajn, tu nič, a čo tu? Kde je? Dobre, toto nie je svetlo. Prečo nemá lampáž? Ja tu vôbec už nevidím. Aspoň som našiel to, čo som chcel nájsť.
Gunpowder. Môžem si vyrobiť náboje. Aspoň je tu úložisko. To by sa hodilo. Je tu aj telka. Takže čo tu môžem vyhodiť? Toto. To je asi všetko. Potreboval by som aj nejaké náboje. No, dobre. Aspoň nemám toto. Prosím, nech tam to nevybuchne. Prosím, nech tam to nevybuchne. Nevybuchlo to. No zatiaľ nič nevybuchlo. Dúfam, že ani toto nevybuchne. Nevybuchne, nevybuchne. Nie, prosím, nie. Zase tá blbosť. Už nemám miesto. Prosím, nech toto nevybuchne. Zase toto! Toto už určite vybuchne. Baterka. Bože, nemôžem sa ani dostať hore a prosím, vybuchni. Zase táto blbosť. Kašlem na to, proste budem bojovať. A rovno vybuchni do ksichtu. Čo teraz? Takže budem bojovať proti tomuto obrovi. No fuj! Fuj, fuj. Kyselina. Zomri. Opovaž sa. Bože. Tak dosť, už buď dole. Čo teraz urobíš? Vybuchneš. Že nebol jeho obľúbený. Potrebujem veľa nábojov. Pretože ich mám málo. Prečo nemôžem ísť ďalej? Aha. Aspoň budem dávať pozor na pasti. To sa nič není, ani toto. Toto si zoberiem. Fuj, čo je to? Musí tu byť ešte niečo, nie? Ah. Počkaj, není to ten Clancy, ktorý zhorel v tom videu?
Your next 1408, takže som to dal zle. Áno, je to Clancy. Pretože keď je tam napísané Your next, tak ja tiež zhorím. Ako ten Clancy. No, nezhorím. Pretože viem, čo urobiť. Dole. Dám tam tie veci, ktoré nechcem. Tieto. Môžem napísať kód. 1408. Ale predtým to bolo 1104. No, takže musím si dať všetky veci tuto. Zbohom moje veci. Á, prečo nemôžem nechať aspoň nôž? No, super, teraz už nemám nič. Hej! Ja ťa zabijem. Takže mám urobiť presne to, čo v tom videu, ale nemôžem zhorieť. Inak by som zomrel. Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. Kiss my ass znamená poboskaj môj zadok. To je smiešne. Ja viem presne, čo urobiť a nemusím to stále robiť. Teda myslím tak, že... Myslím tak, že... To nebudem dlho robiť. Stačí len toto zapáliť. Ísť tam. Balóny. Balóniky, balóniky, balóniky. A napísať slovo LOSER. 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 Tak dobre, toto zobrať a rýchlo. Rýchlo tam. Skúsim to ešte zapaliť. Ani toto sa nedá. Dobre, a teraz toto zapáliť a šup do lahodnej torty. Keď sú tam 4 sviečky, tak to znamená, že má 4 roky. Alebo je to len tak.
Aha, a nie zhorel som. Bomba, bomba, pane Bože, rýchlo ju zobrať a dať ju tam. Teraz rýchlo odtiaľ utiesť. Alebo proste byť tu. A počkať. Ja čakám. Sklapni. Ajaj. Prečo sa točí stolička? To je Mia a Zoe. Našiel som ich. Mia? Mia! Mia! Našiel som ich. Čo chceš? Guess that's not in the cards. Not yet. Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you... Now that would be telling you... Asi sa mu tie narodeniny páčili. Konečne som našiel D-series hlavu. Je tam D-001-005. Konečne. A konečne už si môžem nachystať zbrane. Kde sú tie zbrane? Mhm. Presto tu aj toto, aj toto, aj toto, aj toto, aj ruku, aj toto, aj toto, aj toto, proste to, čo potrebujem, si zoberiem. Ešte toto. Čo ešte? No, čo ešte? Čo ešte? No aj toto. Fajn. A to je všetko. Jú, som tu. Sú tu nejaké škatule? Nie. Krútim. I'm coming, Mia. Už idem, Mia. Bude asi búrka. Skúsim sa tu pozrieť. Rozbijem to. Bože. Tak. Pôjdeme na most. Oh.
Headshot. A ďalší. Proste ich zabijem. Same headshoty. So many headshots. Ďalší headshot. Musím sa šetriť náboje. Hotovo. Buď už mŕtvy. Mám veľa nábojov. Aj na toto. Toto už, I don't need that. Okay. Tak už to musím ukončiť, pretože... Thank you, Kachi777, I Monk NP. Thank you. Tak už to musím ukončiť, tak... Tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like a uvidíme sa na budúce. Bye. Bye, everyone.